Ja myslím, že to už je. Čo na to hovoríš? Ukáž. Fíha, ty... Ani som netušil, že som tak sexy. Nie, ale je to naozaj výborné, úžasné. Myslíš? No však to vidím. Tak keby to tí ľudia v tej škole nevideli, by museli byť naozaj slepí. Vieš čo? Tak ja ti potom zaplatím ten najdrahší kurz. Všetko ti zaplatím. Dík, ale z toho by som nemala dobrý pocit. Ale prečo? No, musím to dokázať sama. Viem, že to nebude jednoduché, ale čo už? Ale a prečo? Vieš, koľko ľudí sa na tú školu hlási? A všetci sú poriadne namakaní. Moje kresby si tam nikto asi ani len nevšimne. Tak niečo musíme urobiť, aby si všimli. Umenie potrebuje grády. Čo robíš? Hej! Zavolám políciu, ak sa ma dotkneš. Prečo nie, Lea? Urobíme akt. Akt každého zaujíma. Predstav si, to by bolo ono. Tak možno to nie je taký zlý nápad, ten akt. No vidíš, ja nemám zlé nápady. Tak poďme na to. Dobre.